V tomto videu si ukážeme, ako prejsť z tabuľky do Carnafovej mapy. Carnafová mapa je veľmi dôležitý koncept v kombinačných logických obvodoch a v návrhu kombinačných logických obvodov, pretože nám dovoluje extrémne jednoducho zistiť rovnicu, ktorá je minimalizovaná. Poďme sa pozrieť na to, ako prejdeme z tabuľky do Carnafovej mapy. Skúsme najskôr takýmto spôsobom. Povedzme, že ja všetky tieto tu bunky nejakým spôsobom očíslujem, respektíve výstupy očíslujem. Povedzme, že tu, kde výstup je z funkcie 0, tak tento tu výstup nazvem, povedzme, M0, hej? Ako 0. riadok. Tento tu nazvem 1. riadok. Že? A tak budem pokračovať ďalej a budem tieto tu riadky jednotlivé nejakým spôsobom nazývať. A pokiaľ mám reálne 3 vstupné premenné A, B, C, tak počet možných kombinácií je teda 2 na tretiu, čiže mám 8 riadkov a keď začínam od 0, tak som od M0 až po M7. Hej. A potom teraz pre mňa M0 predstavuje túto 0. M1 predstavuje túto jednotku. M2 predstavuje 0, M3 0 a tak ďalej. M4 5, 6, 7 predstavuje tieto tu jednotky. Ako teraz zostrojíme Carnafovú mapu? Predstavme si, že toto je tu len teda nejaká bunka. Hej? A vidíme, že máme teda 8 rôznych možností. Carnafovú mapu zostrojím tak, že si nakreslíme tiež takýchto 8 buniek, len trošku iným spôsobom. Hej? Nakreslíme si ich napríklad takto. Hej. Mám 8 buniek a nakreslím si ich takýmto spôsobom. A ja poviem, prehlásim, že všetky tieto tu bunky, ktoré sú tu, v celom tomto tu riadku, tak to budú tie bunky, kde Ačko je jednotkové. Hej. To budú všetky tie bunky, kde Ačko nadobúda hodnotu 1. Hej. Tak ja to takýmto spôsobom vyznačím a poviem, že tam Ačko nadobúda hodnotu 1. Hej. Teraz. Viem, že sú to teda 4 bunky, ale neviem, ako ich tam inak zaradiť. Ako tam mám priradiť hodnoty M4, M5, M6, M7. A to z takého dôvodu, že ja som nešpecifikoval, ktoré bunky budú tie, kde Bčko a Cčko nadobúda hodnotu 1. Ja si teda poviem, že tieto tu bunky, ktoré sú vyznačené teraz na modro, tak tieto tu 4 bunky teraz budú tie, kde Bčko nadobúda hodnotu 1. Hej? Čiže tu Bčko nadobúda hodnotu 1 a tu Bčko nadobúda hodnotu 1. Hej? Takže vidíme, že čo sme vlastne vyrobili. Teraz sme to bližšie špecifikovali, keď som povedal, že tu Bčko bude nadobúdať hodnotu 1. Ako som to bližšie špecifikoval? No viem, že všetky tieto tu 4 bunky, tak to sú tie, kde Ačko nadobúda hodnotu 1. Že? A tieto tu 4 bunky, tak to sú tie, kde Bčko nadobúda hodnotu 1. Tu tieto dve bunky, ale sú tie, kde Ačko aj Bčko nadobúda hodnotu 1. Takže teraz mám iba možnosť medzi týmito dvoma bunkami, pretože tu mi Ačko aj Bčko nadobúda hodnotu 1. Že? Tu mi nadobúda Ačko hodnotu 1, aj Bčko 1 a tu mi nadobúda Ačko hodnotu 1, aj Bčko 1. Tu mi nadobúda Ačko hodnotu 0, ale Bčko 1. Tu mi nadobúda Ačko hodnotu 0, ale Bčko 1. No a posledná vec, čo ešte musím spraviť, je špecifikovať, kde Cčko nadobúda hodnotu 1 a to vyskúšam špecifikovať napríklad pri týchto tu dvoch bunkách. Hej. A teraz vidím, pri týchto tu dvoch stĺpcoch, že? Teraz vidím, že všetky tieto tu 4 bunky sú tie, kde Cčko nadobúda hodnotu 1. Hej. Takže tuto nadobúda Cčko hodnotu 1. Takže vidíme, že to sú tieto tu bunky, kde Cčko nadobúda hodnotu 1. No a teraz, keď sa na to zadívame, tak vidíme, že tieto tu 4 bunky
Tak to je to, kde Bčko na, tá, kde Ačko nadobúda hodnotu 1. Teraz vidíme, že tieto tu 4 bunky sú tie, kde Bčko nadobúda hodnotu 1. Že? No a ešte vidíme, že tieto tu 4 bunky sú tie, kde Cčko nadobúda hodnotu 1. Že? Možno je to teraz trošku neprehľadné, ale čo sme zistili? Zistili sme napríklad toľko, že v tejto tu bunke ani jedna hodnota nenabúda, ani jeden vstup nenabúda hodnotu 1. Čiže táto tu bunka je dozaista 0, 0, 0. Že? Keď Ačko, Bčko aj Cčko je nulové. Že? Všimnime si teraz túto tu bunku. Hej? Tam iba Ačko nadobúda hodnotu 1. Že? Tam iba Ačko nadobúda hodnotu 1, takže to musí byť ten vstup 1, 0, 0. Keď Ačko je 1, Bčko je 0 a Cčko je 1. Že? To je tento tu riadok. Hej? Poďme sa pozrieť teraz tu na tento riadok. Vidíme, že to je riadok, kde iba Bčko nadobúda hodnotu 1. Hej? Tá bunka, kde Bčko nadobúda hodnotu 1. Čiže to musí byť 0, 1, 0. Ačko je 0, Bčko je 1 a Cčko je 0. Že? Poďme sa pozrieť teraz na túto tú bunku. Vidíme, že Ačko tam nadobúda v celom tomto riadku 1 a aj Bčko tam nadobúda jednotku. Takže to musí byť 1, 1, 0. Kde Ačko je 1, Bčko je 1 a Cčko je 0. Že? Táto tú bunka je taká, kde Bčko aj Cčko nadobúda hodnotu 1. Takže Ačko je tam 0, Bčko je 1, aj Cčko je 1. Že? Táto bunka je tá, kde všetky tri vstupné premenné nadobúdajú hodnotu 1, A, B, C. Táto bunka je tá, kde iba Cčko nadobúda hodnotu 1. Takže Ačko je 0, Bčko je 0 a Cčko je 1. Že? A táto bunka je taká, kde Ačko nadobúda jednotku, Bčko nadobúda 0 a Cčko nadobúda jednotku. Že? No a, takže takto vlastne funguje Carnafová mapa, že ja mám teraz tie bunky iba nejakým spôsobom rozhádzané, mohli by sme povedať. Že? Čiže to, čo som spravil, je, že ako by som túto bunku premiestnil teraz sem. Že? A potom, ako by som túto bunku teraz premiestnil da kde sem, že? Do tohto bodu. Čiže túto bunku som len premiestnil sem. Iba som si tú tabuľku inak usporiadal. Poďme sa teda pozrieť, že ako by to vyzeralo, kebyže do tej tabuľky teda ja aj reálne zapíšem tie hodnoty, ktoré mám. Vytvorím si ešte raz túto vedľa inú Carnafovú mapu, kde napíšem tie hodnoty, ktoré tam chcem napísať. Skúsme to spraviť inak. Ja to dokážem spraviť trošku sofistikovanejšie, napríklad takto. A teraz to rozdelím tu na polovicu, tu na polovicu a ešte takto na polky. A teraz prehlásim, že tu v týchto častiach Ačko nadobúda jednotku, v týchto bunkách Bčko nadobúda jednotku a v týchto bunkách Cčko nadobúda jednotku. No a ako na to teraz? Tak poďme do radu. Vidíme, že A, B, C nadobúda 0 v tejto tu bunke. Takže to, čo tam mám zapísať, je práve tá hodnota M0. Hej? A v našom prípade hodnota M0 je teda 0. Hej? Teraz mám ísť tu, kde Ačko, Bčko nadobúda 0 a Cčko nadobúda jednotku. Že? Ačko nadobúda 0, Bčko nadobúda 0 a Cčko nadobúda jednotku v tejto tu bunke. Že? Čiže sem mám zapísať hodnotu M1, ne? A tá je 1 v našom prípade. Vidíme teda, že
že tento tu pruh ako keby mi vysvietil všetky tieto tu 4 bunky, hej? Ale tam to sú tie bunky, kde C-čko nadobúda hodnotu 1, ale vidíme, že tam iné vstupy jednotku nenabúdajú, pretože tento pruh mi vysvietí všetky tieto 4 bunky, kde Ačko nadobúda 1, tento pruh mi vysvietí tieto 4 bunky, kde Bčko nadobúda jednotu 1. Hej. Poďme teraz na tento riadok, na ten tretí, alebo M2 ideme zapísať. To je tam, kde Ačko je 0, Bčko je 1 a Cčko je tiež 0. Ačko je 0, Bčko je 1 a Cčko je 0, takže to je tu. M2 tam patrí, že? Musíme to zmazať a napíšeme tam M2. A M2 v našom prípade je, M2 v našom prípade je 0. Že? Dobre, poďme teraz ďalej. Čo spravíme ďalej? Poďme na riadok nasledovný. To je ten riadok, kde Ačko je 0 a Bčko a Cčko sú jednotkové. Že? A to je riadok pre M3. Hej. Ačko je 0, tuto sú Ačka samé jednotky, takže tuto sú Ačka samé nuly a Bčko a Cčko je 1, takže Bčko mi vysvietí všetky tieto 4 bunky, Cčko mi vysvietí tieto 4 bunky, no a prienik je medzi týmito dvoma bunkami, hej. Ale Ačko je 0, takže to musí byť jedine táto bunka, kde patrí teda M3 a M3 je v našom prípade 0. Že? A teraz poďme na ostatné bunky. Kde Ačko je 1 a ostatné dve sú 0. Kde Ačko je 1 a Bčko a Cčko sú 0, takže to musí byť táto tu. Toto je M4. Hej. A vidíme, že tam je jednotka. Teraz sa pozrime, kde Ačko je 1 a Cčko je 1. Ačko je 1 v celom tomto riadku a Cčko je 1 v týchto dvoch, že? Ale Bčko je 0, Bčko je v tejto tu bunke jednotkové a 0 je Bčko v tejto tu bunke. Takže tu musí byť M5 a výstup je jednotkový. No a teraz nám zostáva ju posledné 2, čiže M6, takže tam, kde je Ačko a Bčko 1, ale Cčko je 0. Ačko je v celom tomto riadku 1, Bčko je v týchto 4, čiže Ačko aj Bčko je v týchto 4, lenže Cčko je v tejto bunke 0 a v tejto bunke je 1, to znamená M6 patrí sem. No a teda mi zostáva, že v tejto jednej bunke sa pretínajú aj Ačko, aj Bčko, aj Cčko, takže toto patrí sem E7 a vieme, že obidve sú jednotkové. Že takýmto spôsobom ja dokážem prejsť z Carnafovej mapy, takýmto spôsobom ja dokážem z tabulky prejsť do Carnafovej mapy.